Dobré ráno, my sme sa zobudili o 8, je tu deň D, ideme momentálne na dovolenku. To sa dozviete už keď budem na destinácii a rozhodol som sa, že vám budem robiť takéto vlogy z tohto výletu a poskladám z toho také videjko pre vás. Takže momentálne odchádzame, odlieta nám let 13:20 a teraz je asi 10. Nebudem sa kúkať na čas, ale viem, že je 10. Takže vidíme sa na ďalšom strihu. Museli zastaviť na chvíľku, lebo išli sme strašne skoro a museli sme na chvíľku odstaviť, lebo nás bude čakať vlastne spoločnosť, čo nám bude parkovať auto. Toto baby. Takže si počkáme chvíľu ešte, potom ideme na letisko. Ozývam sa z letiska. Čaví. No tým, že jazdíme tak strašne rýchlo, tak sme všade strašne skoro a ešte stále musíme čakať vlastne na toho pána, čo nám zaparkuje auto. Takže sme ho odstavili proste pri nejakom tuneli už pri letisku a hej, takže už len chvíľku. Derby! Takže hej. Promise that you hold me close, don't let me go. Take my heart, don't break it. Akože máme si pozrieť, že kedy letíme, ale piču vidno. OK, ideme. Čakinovať. Akože není tu úplne, že málo ľudí. Haló. Tak to si ešte počkáme. Momentálne sme prešli security a sme už na letisku. Norman tedy šiel na druhý bar, lebo ideme si dať nejaký drink. A vlastne on išiel na druhý bar, ja som na druhom bare, takže si potom napíšeme, že kto bude skôr. Nie je tu veľa ľudí, takže úplne chilling, takže sa nemáme čo obávať. A o 1:20 nám letí let, takže úplne v pohode. Furt sa kúkam úplne inde, nie do kamery, takže už sa budem kúkať do kamery. A hej, no takže hlasím sa vám potom asi z lietadla, takže tak. No, my sme už vlastne v gate a čakáme na let, takže ozvem sa vám vlastne až z Kréty, hej. Takže, hej. Po dlhom čakaní už sa nevieme dočkať, kedy už nastúpime do lietadla. Takže ináč stále zabudnem, že tam je kamera, nie je tam. A hej, čakáme stále na to sprosté lietadlo. Dúfam, že nebude mať žiadne meškanie, lebo ma asi jebne. A ja som vypil už 2 gin toniky, ale tak úplne v pohode. Hej, takže už len čakáme v gate, kedy už môžeme odletieť. No, takže sme už pristáli. No, takže sme už vlastne v Heraklione na letisku a ideme na autobus. Takže aby ste všetci vedeli, že kde sa nachádza momentálne. Myslel som si, že naletíme do mora, ale ináč úplne všetko v poho. A hej, takže ideme si užívať dovolenku. A ešte vám ukážem hotel, pravda, že ja neviem, prečo sa furt pozerať na druhú stranu a nie do kamery, ale už sa budem kúkať do kamery. No takže pôjdeme na hotel, ukážem vám hotel. Čaví! A takto sa vychádza z recepcie.
Máme obrovský rezort, ľudia, obrovský je. To vám neviem ani natočiť. Proste, to sa nedá. A my máme veľmi dobre položený podľa mňa hotel, že otvorím dvere a som na pláži. A teraz to bude zase funieť, takže nebudete ani nikde. No, vidieť na mne, že som totálne červený, takže vám len toľko poviem, že už sme prišli na hotel a ten rezort je tak strašne obrovský, že nám dali mapu, aby sme vedeli, že kde sme. Takže, hej, za chvíľu ideme vlastne na večeru a po večeri chcem ísť na západ slnka. Takže, hej, takže už som vlastne v postielke, ale idem z nej preč, lebo dovolenka začína. Tak už sme vlastne, ideme teraz na večeru s Normanom, akože ideme už neviem koľko minút na večeru, takže hej. Ale akože môžem vám povedať, že je to tu extrém. Ak sa budete pýtať na hotel, tak vám to potom poviem. Ale je to The Island Hotel, ale dám vám presný názov neskôr. Čauji! Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't trying to tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Ahojte. Takže máme tu deň 2. Nenatáčal som celý deň vôbec. Chcel som si úplne užiť ten úplne, že prvý deň tu. Raňajky boli brutálne. Celý deň sme boli na pláži a po obede sme boli potom ešte tuto, čo máme privátne bazény, takže tam sme boli a teraz čakám moju Karinku, ideme za ňou na drink, ideme si niekam sadnúť von. Je tu aj tak dostatočne teplo, takže som na izbe s klímou a trošku som sa pripiekol, ale iba trošku. Takže hej, už sa teším, jak toto všetko budem spájať, neviete si predstaviť, že jaký mám z toho brutálny pocit, že natáčam video, ktoré potom budem strihať a editovať a neviem čo. Teším sa z toho, že budete mať aspoň kúsok z dovolenky. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Ozývam sa vám teraz takéhoto večerného múdu a vlastne prechádzame sa centrom Heraklionu a zase som sa pozeral úplne niekde inde, ale nevadí. A vlastne, hej, takže sa prechádzame trošku mestom. Určite počuť na mojom hlase, že už som vypil pár pohárov vína. Mám 62 rokov, ešte som zoologickej kávu nepil. Ale úplne jedno. A vlastne tu je Karina a tam je Norman. Také zostrihy, viem, že som nenatáčal úplne celé všetko. Ani to, že sme vlastne boli na víne v bare a tak, ale hej, ozývam sa vám vlastne takto. A teraz je to prístav, kam ideme momentálne, musím veľmi rozmýšľať nad slovíčkami, chápete ma? Pár pohárov vína a akože oni sa porozprávajú aj sami, takže nepotrebujú mňa. A hej, takže ideme si pozrieť vlastne prístav a potom s Normanom ideme na izbu. Takže možno sa vám ozvem z izby, ale nesľubujem nič. A hej, Heraklion Live.
Krásne, dobré 3. ráno vám prajem. My sme došli asi z Heraklionu o 12:30 a momentálne máme nejakých 8:40 a mali by sme ísť na raňajky, ale ja som taký lenivý, že sa mi nechce postaviť z postele. Ale už sa idem postaviť. Fakt. A ideme si užiť ďalší deň. Dnešný deň máme taký plán, že dojde vlastne za nami moja Karina a pôjdeme do druhého mesta na nejakú pláž a poukazuje nám ešte nejaké divy Grécka tu. Takže tak. Ozývam sa vám vlastne v ďalšom strihu. Klapka. A hej. Čau. Čavi. No, my sme doraňajkovali a teraz som si tak išiel chillnúť pod palmy, vieš ako, po troške. A chceli sme ísť na izbu, ale máme tam upratovačku, takže sme tam nešli, tak ešte si chvíľu počilujeme tuto medzi palmami a pôjdeme na izbu, počkáme Karinku, lebo dneska máme spoločný deň, všetci 4, vlastne Karinkin partner a ja s Normanom. To máme také relaxačné miesto, tuto je bazén s tými postelami. Čauko, ide to upratať, Norman telefonuje. A takto máme vlastne také palmové sedenia, že si tu viete vyčilovať ričku a môžete sedieť pod palmami a fajčiť. No jo. Ozývam sa vám z pláže. Ľudia, mne sa tak nechce točiť. Vôbec, akože včerajší netočil. Boli sme na druhej pláži s Karinkou a absolútne sa mi nechcelo natáčať vôbec nič. Som si užíval ten deň, aj keď bol aký bol. A áno, trošku som sa spiekol, ale iba trošku. A hej, dneska budem mať zasa deň s Karinkou. Ja vám sem dám nejaký vplyv fotiek, aby ste vedeli, že ako čo. A pokúsim sa vám to nejak zhrnúť, hej. Dávam sem nejaké videá z pláže a tak. Čaute zatiaľ. Just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. Ľudia, máme tu asi 3. deň a som aj s Karinkou. Už som s ňou bol aj včera, ale nenatáčal som nič, lebo nebol čas. A hej, sme na našom rezorte, trošku sme sa dneska kúpkali. Karinka došla na 12. konečne na čas. Takže hej. A už sa nám pomaly tento deň končí, ideme na večeru s Normanom pomaly a Karinka ide teraz domov a uvidíme sa až neviem kedy. Takže týmto ukončujem s Karinkou toto video. Budeš chýbať, bodka. Hello Belo, čauko Belo zatiaľ. Ahojte všetci, tak vás zdravím teraz z večere.
a ukončujeme vlastne deň tým, že sme na večeri a potom ideme na pláž pozerať západ slnka, jak včera večer, čo som vám ani neukazoval. A pozdravím vás aj Norman, Grüße, ja. A takže idem si nabrať papanie a chcel by som vám ukázať kus toho, jakú si vlastne ideme naberať večeru a tak. Máme brutálny stôl s výhľadom na more, takže si užívame vlastne dnešnú večeru. Chcem to mať ako spomienku, lebo máme to k nášmu ročnému výročiu, lebo tento mesiac 29. budeme mať výročie rok, takže to máme kvázi dovolenku k ročnému výročiu a poviem vám to túto vo vlogu, lebo nebudem to dávať na storky. A budúci mesiac ideme do Talianska, Italiano, do mesta Malcesine. Už neviem ani rozprávať a ešte som ani nepil. Takže, hej. OK, takže tak. Takže sa hlásim z ukončeného dňa pri západe slnka vo vode. Takže takto ukončujem tento deň a som už veľmi zvedavý, ako ho ukončím zajtra. Tieto staré Nemky sú ináč tak neskutočne sprosté, lebo im všetko vadí. Všetko. Proste personál alebo ľudia, všetko proste ešte nevideli. A hej, veľmi sa teším, veľmi, keď vyjde tento vlog, aby ste videli proste kúsok z mojej dovolenky. Sú to len kúsky, také útržky, že nevidíte všetko, ale rád by som to natáčal všetko, ale nejde to, lebo neviem furt natáčať, akože vedel by som, ale nechce sa mi. A hej, takže takto máme ukončený Normanom deň, máme vína, takže tak. Ľudia, až teraz ukončujem kúpanie sa v mori, lebo doteraz sme sa s Normanom hádzali do vln, takže dopijeme víno, ideme na izbu, osprchovať sa a ideme do baru, lebo toto bol dneska. Choď preč. Haló. Vošla mi do záberu. No, takže až teraz ukončujem tento deň. A hej, Norman ešte nalieva víno, takže dopijeme a ideme. Dopadol som asi tak nejak, že som tak spálený, že som sa musel natrieť jogurtom. Takže hej, a vysielam k tomu live. Takže extrém. Norman ma natieral jogurtom. Vidieť cez ten jogurt úplne, jak som spálený, jak sviňa, ale nevadí. Ono to prejde. Zajtra som aj tak na izbe celý deň, lebo bude piec slnko a ja nemôžem. Takže tak. Krásne, dobré ráno všetkým. Ozývam sa vám z raňajok. Oni tam všetci žerú a Viktor má slovenské raňajky. Cigareta, kavička. Oho, tak to má byť. Každé ráno. Ahojte, ahojte. Chcel som vám natočiť nejaké video z raňajok, ale to sa proste nedalo, lebo tak fúkal vietor, že proste to sa nedá. A furt mi funí mikrofón, takže vôbec. Ozývam sa vám teraz, je asi
10 hodín, 10:30, ideme na pláž a ozvem sa vám až potom, keď sa vrátim z pláže, lebo fakt sa nedá točiť, keď vám šuští celý mikrofón. Takže hej, ozývam sa neskôr. Milujem, ja sa počítam, ale nenechá dočítať ani knihu. Du bist große Kinder, to je veľké dieťa. Baby, ich liebe dich. Leck mich mal. Leck mich du. Milujem. Ja neviem, či si to tá piča vždy vypočíta, ale furt upratuje tú izbu vtedy, keď mne treba srať. Jem z raňajok. You know? Yeah. No a už vlastne máme posledné 2 dni. Haben 2 Tage. Gehen. Schade. Ja. Was heute machen? Chill das Game-Vlog, bitte. No takže ste počuli, dneska budem jebať. No. Auf geht's, bitch. Tak. Beach. Šlape. Bude. Oder ist das wieder? Kurva. No už asi skončila. Tak ideme. Tu je také veľké zrkadlo na hajzlov, že podľa mňa si tu kúkajú kokoty, keď tuštia. Však to nie je možné. Také veľké zrkadlo. A to sa mám tuto fotiť akože pri pisoárov alebo soj. Ale umývadlo. Také som ešte nevidel. OK? Máme tu predposledný deň a zajtra už máme len taký nakupovací a oddych, takže budeme vlastne na pláži a v obede ideme nakupovať. Popíjame si vínko pri západe slnka, jak skoro každý jeden večer, čo sme tu. Takže hej, takže už sa nám to kráti, ale budúci mesiac idem zasa na ďalšiu dovolenku, takže sa máte zase na čo tešiť. A zajtra vám ešte ukážem zvyšok. Ľudia moji boží, momentálne vám ukážem, čo som dostal. A ja sa tomu tak ťaším. Marc Jacobs kabelku. Teším sa jak malý chlapec. OK. Môže byť. A toto je naša posteľ. Odtiaľto máme asi taký výhľad. Hej. Tiež cool. Takže tak. Tak sa mi ľúbi na tom to, že tá voda je studená. Že proste dneska je tu strašne teplo a aspoň takto sa viem oblažiť. Vidíte moje spálené nohy od šlapiek. Hej. Takže posledný deň si užívame takto, potom pôjdeme dole na pláž a užijeme si posledný deň. Norman, du bist happy und komm DJ? Was du machen? No, teší sa, že došiel DJ. No dá to ešte chvíľu, tak to bude sedieť a cecky bude mať všetky vonku do píči. Ja to jebem.
Tak a končí sa naše ubytovanie a pobyt na Kréte a odchádzame so západom slnka. Takže hej, Norman práve fotí, ale však ja som sa odfotil. Čaute. Tam je mačka na ceste a ja na ňu kričím, že šlampe húre a nikom. Nedojde sem, piča. Ja, kom, jetzt. Energy. For every morning that I rise and I am showered by your smiles, oh yeah. Girl. For every night I got too near, tears dry out, clouds disappear, yeah. For every hour that we share, two explorers of nowhere, oh no. The secret codes in your eyes, the crazy laughter and the cries, oh yeah. Takže už len posledné video a ukončujeme vlastne deň na Kréte. Letíme domov. A ukončujeme to vlastne východom slniečka. A čo by som vám ešte povedal? Užil som si to, bolo tu úžasne. A teraz môžeme ísť na letisko. Momentálne je 6 hodín ráno, my sme si privstali, lebo 6:17 vychádza slniečko, takže potom šup rýchlo na izbu a odlietame. Takže tak, takže sa vidíme pri ďalšom videu, už možno aj viem akom, a viem, že tento vlog nebude nejak niečím osviežený, bude to, ja som to chcel aj tak len pre seba, že aby som mal takú spomienku na to, že to bola naša spoločná prvá dovolenka. Takže tak, čaute! Tschüss!